Ahojte a vítam vás na mojom kanáli. Dnes sa nachádzam v jednom z najrozprávkovejších miest na Slovensku, v kúpeľnom mestečku Bojnice, a práve teraz sa nachádzam pod Bojnickým zámkom, ktorý si v tomto videu prezrieme a dúfam, že sa vám bude páčiť. Bojnický zámok sa nachádza v meste Bojnice v okrese Prievidza v Trenčianskom kraji. Stojí na travertínovej kope nad mestom a obklopuje ho zámocká priekopa naplnená tečúcou vodou. Keďže vstupná bránka bola otvorená, natočila som tu úvodné video. Až pri odchode ma pracovník upozornil, že vstup sem nie je povolený, každopádne výhľady na zámok a priekopu boli zblízka nádherné. Teraz som už na ceste k hlavnej vstupnej bráne a zámok vyzerá nádherne zo všetkých strán. Tu je vstupná brána do zámku, ktorý je súčasťou Slovenského národného múzea, Múzea Bojnice, v ktorom sa návštevníci môžu oboznámiť s históriou hradu a jeho vzácnymi artefaktmi. Práve v tomto roku 2025 múzeum oslavuje 75. výročie svojho vzniku. Toto sú bojnickí sokoliari, v októbri už nemajú sezónu, vystupujú od apríla do septembra asi 100 metrov od zámku. Zámok je otvorený od utorka do nedele, teda každý deň okrem pondelka od 10. do 15. hodiny. Obedňajšia prestávka je od 12 do 12:30, počas ktorej nie je vstup povolený. Prehliadka zámku spolu s jaskyňou trvá približne 1,5 hodiny. Cena vstupného pre dospelého je 16 €, dôchodcovia nad 62 rokov, študenti od 15 do 18 rokov a držitelia karty ZTP platia 10 €, deti do 3 rokov majú vstup zdarma a tak ďalej. Posledná prehliadka dňa, na ktorú idem aj ja, začína o 13. hodine práve na tomto prekrásnom hlavnom nádvorí. Prehliadka zahŕňa 3 poschodia stredného hradu so zachovanými neogotickými interiérmi a viacerými schodiskami. Bojnický zámok patrí medzi najstaršie a najkrajšie pamiatky na Slovensku a jeho história siaha až do roku 1113, kedy sa prvýkrát spomína v Zoborskej listine. Pôvodne išlo o drevený hrad postavený na mieste staršieho hradiska, ktorý bol v priebehu 13. storočia prestavaný z kameňa ako majetok rodu Hont Poznanovcov. Koncom 13. storočia sa ho zmocnil Matúščák Trenčiansky a hrad mu patril do roku 1321. Po ňom sa vystriedali viaceré šlachtické rody: Giletovci, Nofriovci či Jelšavskí. V roku 1489 král Matej Korvín daroval hrad svojmu nemanželskému synovi Jánovi, no po jeho smrti sa ho ujali Zápoľskí. Od roku 1527 patril Turzovcom, ktorí z gotického hradu vytvorili pohodlné renesančné sídlo so štýlovým nádvorím. Po ich vymretí prešiel hrad do rúk Pálfiovcov, ktorí mu v 17. storočí dali barokový vzhľad. Najvýraznejšiu premenu však zámok zažil až v 19. storočí pod vedením grófa Jána Pálfiho. Toto je zlatá sála, pomenovaná podľa nádherného stropu vyrezaného z borovicového dreva a pokrytého lískovým zlatom.
Gróf Jan Palffy si ho nechal zhotoviť v roku 1905. Na strope je 183 anielských hlavičiek, uprostred ktorých sa nachádza veľký aniel so stuhou s nápisom Omnia cum tempore, všetko má svoj čas, spolu s rokmi narodenia a úmrtia grófa. Strop je kópiou slávneho anielského stropu z Galérie dell'Accademia v Benátkach. Dnes Zlatá sála slúži aj ako miesto svadobných obradov. Bojnický oltár patrí k najcennejším zbierkam grófa Jana Palffyho. 10 maľovaných svetcov pôvodne pripisovaných Andreovi Dicione a dnes jeho bratovi Nardovi Dicione je namaľovaných vajíčkovou temperou na dreve. 5 malieb bolo v roku 1933 ukradnutých, neskôr sa však našli a zreštaurovali. Po návrate boli originály najskôr uložené v 5-hrannej veži a od roku 2013 je originál oltára opäť umiestnený v zámockej kaplnke, presne tak, ako si to gróf prial. Ak sa vám moje video páči, budem veľmi rada lajku a odberu môjho kanála. Pomôže mi to tvoriť videá z takýchto krásnych miest na Slovensku. Ďakujem. Najvýraznejšiu podobu dnešného Bojnického zámku dala jeho posledná neogotická prestavba, ktorú inicioval gróf Jan Palffy, posledný šľachtický majiteľ zámku, keď mal už 60 rokov. Premenil pôvodný hrad na romantický zámok inšpirovaný francúzskymi gotickými hradmi z údolia Loáry, pápežským palácom v Avignone, tyrolskými gotickými hradmi a ranou talianskou renesančnou architektúrou. Architektom prestavby bol Jozef Huber, ktorý však zohrával skôr úlohu realizátora. Všetky hlavné návrhy, kresby a dohľad nad prácami vykonával sám gróf Palffy, známy svojim vysokovicibreným umeleckým vkusom. Prestavba trvala 22 rokov, od 1889 do 1910 a práce realizovala innsbrucká firma Gebrüder Kolly. Táto firma zhotovila v jednotlivých miestnostiach stredného hradu nástenné maľby, drevené stropy, obloženia stien, okien a dverí, podlahy a dodala aj nábytok podľa objednávky grófa, ktorého vzory pochádzali prevažne z Tyrolska, Švajčiarska a južného Nemecka. Výsledkom tejto rozsiahlej prestavby sa pôvodný hrad premenil na rozprávkový zámok, ktorý dnes tvorí dominantu Bojníc aj širšieho okolia. Gróf Jan Palffy sa však dokončenia stavby nedožil. Zomrel vo Viedni 2. júna 1908 ako starý mládenec. Keď gróf zomrel, svet sa rozlúčil s jedným z najbohatších občanov Rakúsko-uhorskej monarchie a významným zberateľom európskeho formátu. Vo svojom testamente zo 14. novembra 1907 vysvetľoval motív svojich ciest a zbierania umeleckých predmetov. Priviesť do vlasti čo najviac výtvarných diel, zušľachtiť umelecký vkus doma a vzbudiť záujem o umenie. Cieľ sa mu podarilo naplniť. Už v roku 1910 odborníci odhadli jeho majetok na 90 miliónov korún, čo bol len slabý odhad skutočného majetku. Okrem palácov vo Viedni, Budapešti a Paríži vlastnil na Slovensku 6 sídiel. Palác v Bratislave, kaštiele v Kráľovej, Pezinku a Suchej nad Parnou, kúriu v Topolníkoch a zámok v Bojniciach. A toto je najväčšia reprezentačná miestnosť zámku Huňadyho sála, kde sa nachádza veľký barokový luster vážiaci približne 700 kg.
Pod zámockou kaplnkou sa nachádza rodinná hrobka Palfiovcov, ktorej odpočíva aj gróf Jan Palfi. Jeho sarkofág z červeného mramoru, vytvorený v rokoch 1910 až 1911, pozostáva z 87 častí a váži približne 27 tón. Nachádza sa priamo pod kaplnkou, teda pod bojnickým oltárom, presne tak, ako si to gróf sám želal. Po smrti bezdetného grófa Jana Palfiho vypukli medzi príbuznými spory o dedičstvo. Dediči nechceli plniť jeho testament, aby sídlá zbierky zostali múzeami. V roku 1918 zasiahla uhorská a neskôr československá vláda a podala žaloby na ochranu kultúrneho dedičstva. V roku 1923 bola uzavretá priateľská dohoda o tom, ktoré zbierky zostanú štátu a ktoré si dedičia mohli ponechať alebo predať. Po dražbách v rokoch 1924 až 1926 zámok s pozemkami v roku 1939 kúpila firma Baťa, no po vojne bol na základe Benešových dekrétov znárodnený. Od roku 1950 tu sídli múzeum. Prichádzame k prírodnej travertínovej jaskyni, ktorá sa nachádza priamo pod zámkom, približne 26 metrov pod úrovňou 4. nádvoria. Má priemer okolo 22 metrov a výšku približne 6 metrov. Vznikla v Travertínovej hore, vápenci usadenom z minerálnych vôd, na ktorej stojí zámok. V jaskyni sa nachádzajú dve jazierka hlboké 8 až 12 metrov, ktoré zvyšujú jej jedinečnosť. Obyvatelia ju poznali už dávnejšie, slúžila ako úkryt alebo zásobáreň vody. V modernej dobe bola znovu objavená v roku 1888 počas opravy hradnej studne a dnes je súčasťou prehliadky zámku. 9. mája 1950 o 9:10 bojnický zámok zastihlo nešťastie, zachvátil ho požiar. Robotníci sa snažili spriechodniť upchatý komín, najprv palicou, potom benzínom. Iskry zapálili šindlovú strechu a oheň zničil veže aj horné poschodia. Škody dosiahli 15 miliónov korún, no zámok sa podarilo opraviť do roka a 2. septembra 1951 ho znovu otvorili ako múzeum podľa želania Bojničanov a grófa Jana Palfiho. Na ceste zo zámku sa ešte pristavujem pri malebnej rotunde nad jazierkom, kde na pletivé nad malým mostíkom vedúcim k rotunde visia zámky lásky. Miesto pôsobí tak romanticky, ale vlastne celé Bojnice majú túto čarovnú rozprávkovú atmosféru. Tu už moje video končí, budem veľmi rada za like alebo odber môjho kanála. Ďakujem, že ste ho pozerali až do konca.